Malá hrčka 4. Na hlave 2 malé. Cingy-lingy cingy. Cinga zvonček. Kožuštek má. To ste ešte videli. Cupka vedľa. Náš baranček. Smutne hladí poza vráta. Prečo nemám? Stretne capka pri. Poď sa zahrať. Capko jasá. Od radosti začne. Baranček však dostal strach. Na kožuch mi padá. Pri bránke je kaluš. Prasiatka tam majú. Od blata sú. Na brúšku ich. Novú hru sa svinky. Do mláčky ho. Baranček však nejde. Kožuštek si zabolatím. V tom baranček zbadal. Nechce sa hrať. Šope sa skry radí. Tam je veru dobrá. No, tam je veru dobrá. Šopa plná uhlia. Na zimu ho bude. Tam sa v rohu. Celúčky sa. Zašpinil sa. Veci dáko. Vo vodičke. Kožuštek si. A tak šup šup. Zošmykne sa. Baranček sa umyl. Už som zasa čistý.